Ahojte, pripravil som si pre vás ďalší tutoriál a v tomto tutoriáli si vlastne pripravíme hamburger vo vektorovej grafike, ktorý môžete využiť v rámci svojej hry. Určite poznáte ten typ hier, kde máte svoju reštauráciu a vlastne na objednávku pripravujete svojim zákazníkom nejaké jedlo. Väčšinou je to hamburger alebo pizza alebo podobne. Takže tu by sme si vytvorili pekný hamburger. Vlastne tutoriál som vám pripravil v rámci kurzu Gamecraft a naučíme sa dnes pracovať s programom Inkscape, v ktorom sa vlastne robí vektorová grafika. Na začiatok by som vám vysvetlil, aký je rozdiel medzi bitmapovou a vektorovou grafikou. Pri bitmapovej grafike sa obrázok skladá z malých štvorčekov, pixelov a pokiaľ sa vlastne s lupou priblížime dostatočne blízko, tak by sme ich mali aj vidieť a obrázok stratí ako keby kvalitu v podstate. Ale v prípade vektorovej grafiky sa obrázok skladá z vektorov, ktoré sú vlastne charakterizované krivkami a bodmi. Vlastne program si nepamätá polohu jednotlivých bodov, akože v zmysle pixelov, ale skôr si pamätá matematický vzorec nášho obrázku. Čo v konečnom dôsledku nám umožňuje to, že keď aj obrázok zväčšujeme, zmenšujeme, tak nestráca na kvalite a stále je rovnako kvalitný. Takže poďme si ho zmenšiť. Zasa. Takto. Trošku si upravíme najprv našu pracovnú plochu. Vyberem súbor, vlastnosti dokumentu a dám zrušiť okraje. Teraz by som vám vysvetlil, ako Inkscape funguje. Máme dva základné módy. Jeden je mód objektu a druhý je mód cesty. V objektovom móde pracujeme s jednotlivými tvármi ako v celku v podstate. Takže keď si ja pridám takto kruh, tak ho viem presúvať, viem ho v podstate otáčať, viem ho zväčšovať. To robím vlastne všetko, medzi všetkým týmto si prepínam pomocou kliknutia. Viem ho nejakým spôsobom takto deformovať. Ale vždy s ním pracujem ako s celkom. Keď sa ja prepnem do módu cesty, tak pracujem s jednotlivými bodmi, z ktorých sa tento objekt skladá alebo ktorým je definovaný. Takže ja ho viem zmeniť na cestu. To spravím takým spôsobom, že tuto v hornom menu si vyberem tlačítko cesta a prekonvertujem objekt na cestu. Teraz sa nám už bude inak správať, ale musíme ešte zmeniť nástroj, s ktorým pracujeme. Máme tu túto šípku, ktorá slúži na presúvanie, zväčšovanie objektu ako celku, ale keď sa prekliknem na tento nástroj, upraviť uzly cesty, tak sa nám v podstate ukážu tie body a naše krivky. Tieto body viem presúvať, viem deformovať v podstate čiary jednotlivé a viem tak vlastne vytvarovať objekt, ktorý potrebujem. Takže na rozdiel od iných grafických programov v Inkscape nebudeme kresliť, ale budeme skôr modelovať. Tomu by som to najbližšie prirovnal. Takže poďme si vymodelovať náš hamburger. Toto môžeme zmazať a môžeme teda začať. Hamburger budeme modelovať takto. Spravíme si na začiatok kruh. Teraz je kruh v objektovom móde. Vieme si ho rozpoliť na polovičku pomocou tejto guličky. Tu si vieme určiť, že či sa bude správať ako
takáto otvorená polgula alebo gula, alebo či sa bude správať ako papačik. My si nadstavíme papačika, pretože papačik má v podstate aj čiaru ťahu medzi sebou. Teraz si vysvetlíme, čo je to výplň a ťah. Naša polgula môže mať rôzne v podstate farby. Tu sa nám v podstate menia a vieme si ich meniť ešte presnejšie. Tu máme paletu nejakých základných farieb, ale keď chceme si vybrať presnejšie, tak dvakrát stlačím na tento obrázok farby a zobrazí sa mi vlastne takáto paleta, kde si už môžem pekne miešať potrebnú farbu. Momentálne pracujem s výplňou. Okrem výplne môžem pridať aj farbu ťahu. Takže pridáme farbu ťahu, momentálne je nadstavená na čiernu a tak ju aj necháme. Ale ťah v podstate zatiaľ máme málo výrazný. Ukážem vám, že čo je to ťah. Ťah je vlastne táto obruba celého objektu a môžeme jeho šírku zväčšiť. Takže zväčšil som ju na 7,2 a naša polgula dostala takýto tvar. Teraz som si všimol, že nemáme ju dobre nadstavenú, vrátime sa do kruhu a dáme papačika. To je presne ten rozdiel medzi oblúkom a týmto papačikom. V podstate máme aj celkom dobrú farbu pečiva. Je teraz podobná farbe žemle, takže trošku sa vzdialme a upravme si našu žemlu. Toto bude spodná žemla. Že mám vytvorenú spodnú žemlu. Teraz si ju vyberem, použijem tlačítka Ctrl+C na kopírovanie, potom stlačím Ctrl+V a žemla sa nám nakopíruje. Druhým klikom sa vlastne prepnem do módu otáčania a otočím ju o 180 stupňov alebo zhruba o 180. Takže už máme spravený aj vrch hamburgeru, vrchnú žemlu. Teraz vlastne pôjdeme si nakresliť mäso. Mäso spravíme zo štvorca. Nakreslím si pekne štvorec. Vyberem si z palety nejakú hnedú farbu. Tu bude také ako prepečené bravčové mäso. Takto. A keď na ňo viackrát kliknem, tak sa mi zobrazia zasa tieto guličky tuto. A s týmito guličkami vieme upravovať tvár v podstate štvorca tak, aby vyzeral tak, ako potrebujeme. Spravíme si to, že vlastne náš štvorec takto zaoblíme a vznikne nám takýto ako keby rezeň z boku. No, vyzerá to momentálne skôr jak párok, ale predstavte si, že toto celé je vlastne z boku. Takže to je rezeň. A vlastne z neho by sme si mohli vytvoriť pomocou kopírovania syr a šalát. Takže stlačme Ctrl+C a Ctrl+V. Toto bude náš syr. Takto si ho stenšíme. Dajme ho žltý. Umiestnime ho späť. A rovnako si nakopírujeme syr. Ctrl+C, Ctrl+V. A umiestnime ho hore a dáme mu takúto zelenú farbu. Alebo tú blečú zelenú radšej. Prípadne môžeme sa pozrieť do výplne a pohrať sa trošku s farbami, ktoré by nám mohli vyhovovať. Takže som tu dal omylom priesvitné. Takže šalát bude mať takúto zelenú farbu. No, ale teraz syr vyzerá v pohode, ale šalát stále nevyzerá jak správny šalát. Potrebujeme ho trošku upraviť. Preto si ho vybereme a už sa musíme prepnúť do módu vlastne pracovania s bodmi.
Takže zmeníme objekt na cestu. To som spravil tuto hore cez toto meno. Objekt na cestu. Teraz už je zmenený na cestu a musíme si vymeniť náš nástroj. Takže kliknem upraviť úzly a vzniklo nám niečo takéto, objavili sa nám body a my ich môžeme chytiť a pekne ohnúť. Takže takto. No, pozrieme sa, jak to vyzerá. Stále to není ono. Vyberme si tieto dva body. Vyberem si najprv tento, si kliknem, podržím Shift a vyberem si tento vrchný. Je dôležité držať Shift, lebo pomocou Shiftu môžeme spraviť výber viacerých bodov naraz. A teraz vlastne si pridám medzi ne viacej bodov. Tuto máme také plusko, tým pridávame body, minuskom zasa body uberáme. Takže pridám si ešte ďalšie 3 body a tie takto popresúvam na nejaké miesto. Sa s tým pohrám trošku, aby nám vznikol teda šalát. Pozrime sa na to. Dobre, vyzerá to lepšie. Ešte tento bod by sme mohli zagulatiť. On sa teraz správa špicato, ale vieme ho veľmi ľahko zagulatiť tým, že si to vyberiem a tuto stlačím konvertovať uzly na hladké. Takže máme takýto kus šalátu z tejto strany. Poďme upraviť ešte túto stranu. Tuto môžeme zase pridať zo pár bodov zo spodu. Môžeme to spraviť takto. Teraz si to popresúvam. Tak. Pozrieme sa na to. Super. Môžeme to tiež zagulatiť. Prípadne môžeme to vymakať ešte takýmto spôsobom, že vybereme si tieto dva spodné body. Vyberal som ich nie klikaním, ale tým, že som stlačil Shift a pekne tým štvorcom som si ich označil. A pridáme si pár bodov takto do stredu. A teraz môžeme spraviť na šalát ešte takýto. No a máme spravený pekný šalát. Teraz v podstate čo nám chýba je pridať kečup a sezamové zrniečka. Takže ako prvé by sme si mohli vytvoriť kečup. Ten spravíme jednoducho. Zoberieme náš syr, skopírujeme si ho, dáme si ho na červeno pomocou palety, zmeníme ho na cestu. Teraz je jak objekt, takže zmeníme ho na cestu a pozrieme sa, že koľko má bodov a aké má body. Vybereme tieto 4 body a pridáme si ďalšie. No a ja si teraz budem vyberať vždycky po 2 body a pekne šípkami môžem ísť presne hore. Takže idem takto hore. Tieto 2 body pôjdu dole. Tieto pôjdu zasa hore. Tieto pôjdu pekne dole. Tieto zoberiem zasa hore. A takto to vlastne celé dokončím pekne. No. Pozrime sa na náš kečup, ako vyzerá. Vyzerá celkom fajn až na jednu vec, že je dosť špicatý. Preto si zoberieme všetky tieto body a dáme ich ako hladké, nie špicaté. No a teraz keď sa na to pozrieme, tak je ten kečup fajn. Ešte čo by trebalo je trošku posunúť tento bod dole, aby to vyzeralo prirodzenejšie a máme hotový kečup. Môžeme ho presunúť, prepnem sa na nástroj, ktorým viem hýbať s objektami. Celý objekt presuniem sem. Takže máme hotový kečup. Poďme si pripraviť naše sezamové zrnko. Vybereme si žltú farbu, nakreslíme kruh. On sa nám
síce spravil ako polkruh, ale tu si ho vieme doplniť. Vedľa papačika a v podstate oblúku máme, že celý kruh. Nakreslil som elipsu a to je práve že fajn, lebo sezamové zrnko bude také podlhovasté a zmeníme si ho v podstate na cestu teraz. No a mám tu 4 body. Budem ich potrebovať o trošku viac, aby tie zmeny, čo budem aplikovať, boli trošku jemnejšie. Takže dal som si ďalšie 4 body pomocou pluska, keď som vybral tie 4. Keď si všimnete, tie body sa vždycky pridajú medzi body, ktoré sú označené. A tento spodný bod teraz natiahnem. No a mal by som sezamové zrnko, len ho chceme špicaté. Preto spodný bod vyberem ešte raz a tuto vyberem konvertovať vybrané uzly na rohy. V podstate, keď to dvakrát stlačím, tak sa nám sezamové zrnko zašpicatí. No. Super by bolo, keby sme sezamovému zrnku ešte dali nejaký tieň. To spravíme jednoducho. Zoberiem ho. Ešte mu upravím trošku farbu, lebo sa mi nepáči úplne dokonale. Dobre, takúto bude mať farbu. Teraz ho celé zoberiem. Dám CTRL-C, CTRL-V. A toto spodné sezamové zrnko dám na čierno. Dám mu, tuto si všimnete, rozostrenie a krytie. To je priehľadnosť. Alebo priehľadnosť viem dať aj tuto, ale to je priehľadnosť výplne. My chceme priehľadnosť celého objektu, takže pracujeme s týmito dvoma. Krytie si dám na polovicu a dám nejaké takéto rozostrenie. No a teraz ho môžem ešte jemne posunúť, tak aby mi to sedelo, zmenšiť. Takto. Prípadne. No. A teraz si ho, ešte ho dám trošku pod to. Takto. No môže byť. Dobre, teraz si to celé vyberiem a dám objekt a dám zoskupiť. Vytvoril sa mi z toho ako keby jeden objekt. Teraz to spoločne zmenším. A takéto zrnko. A poďme si ho tam prirovnať. Môže byť, je akurát. Prípadne môžem ho dať aj menšie, ale mne sa to takto páči. A môžem ho začať kopírovať. CTRL-C, CTRL-V, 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 CTRL-V. Pridám si ich tam takto viac. Super. Teraz ich môžem jednotlivo pootáčať. Vyberiem si, dvakrát stlačím, otočím rovnako. Aby zrnka neboli rovnako natočené, lebo nám napadali náhodne v podstate. Náš hamburger, keď ho posýpali tak. No a ja by som to spravil ešte takto, nepáči sa mi to úplne, sú dosť veľké tie sezamové zrnká a hodilo by sa ich trošku zmenšiť, ale nebudem ich zmenšovať po jednom, takto si ich pekne navyberám. Pekne ich zgrupnem dokopy, že idem objekt, zoskupiť. Teraz vlastne ich môžem zmenšiť. Takto. Teraz si ich viem nakopírovať CTRL-C, CTRL-V
a viem si ich tam umiestniť oveľa viac. V podstate. Dáme si takto. A nepáči sa mi to, tak či tak. Môžem ich otočiť naopak, nech sú zrkadlovo. To som spravil pomocou tohto. Nespravil som to dobre. Dobre, ale pointu chápete. Máme nejaké zrnká. Môžem to prípadne dať zrušiť zo skupenie. A teraz tie, čo sa mi prekrývajú, môžem povymazávať, lebo mi vadia. Nemám rád, keď to není dobré. a tieto môžem ešte poposúvať prípadne. Asi to zruším zo skupenia celkovo. Poposúvam ich ešte. Lebo sa mi to nepáči, jak to je teraz. Dobre, ale v podstate máme niečo spravené. Takto. Dajme tomu, že to je hotové. No a nakoniec už spravíme len poslednú úpravu. A to je to, že si tento hamburger celý natieňujeme. Vyberem si tento nástroj, pomocou ktorého si viem nakresliť čiary. A teraz si naťahujem čiaru, jednu za druhou. Takto. Spravím si takto pol mesiac. Nemusí byť úplne dokonalý, vieme si to potom upraviť. A skončím na mieste prvého bodu. A vytvoril sa mi takýto ťah bez výplne. My mu pridáme výplň, čiernu, a upravíme si ho. Takže dám si nástroj na úpravu cesty a teraz tie body presuniem k okrajom, čiary si takto zahnem, aby boli pekne gulaté a kryli nám náš hamburger. Takto ich zagulatíme všade, aby to bolo pekné. No a nechceme to mať takéto čierne, pointa je skôr v niečom inom, že my si dáme vlastne krytie nižšie, teda bude takýto priesvitný, ale ani teraz to nie je dokonalé. Mohli by sme to spraviť teda týmto štýlom, že necháme len priesvitnosť a už sa pohráme s týmito bodmi, aby to fakt sedelo aj podľa týchto našich jednotlivých príloh, ktoré tu máme v našom hamburgeri, alebo môžeme dať jednoducho rozostrenie a spraviť takýto pekný tieň. Keď si všimnete, ešte by sme potrebovali zo pár bodov pre tento náš šalát, takže to spravím jednoducho. Vyberem si tieto dva body, pridám si ešte tento bod, medzi ne pridám 2 body, pridal som 4, nevadí. Tak dám o jedno späť, CTRL-Z. Nie, pridal som 1. Dobre, to nevadí. A takto si to zakryjeme celé pekne. Tento dáme nižšie, toto posunieme. Teraz nadstavíme teda rozostrenie. Takto. Môžeme dať na 14. A máme pekný tieň na našom hamburgeri. V podstate teda náš hamburger je hotový a môžeme ho použiť do hry. Ešte by sa s tým dalo určite vyhrať aj s tieňovaním, ale základ si myslím, že ste pochopili. Takže pokiaľ si chcete hamburger vylepšiť, tak si ho vylepšite a ďakujem teda za pozornosť.